Uvoľnilo sa mi jedno miesto na živom kurze. V sobotu ráno začíname. Vypletané dno, ale teda nebude to takýto veľký košík, bude to iný košík, bude to košík na kysnutie, ale bude mať vypletané dno. A bude špeciálne, také sme ešte nikdy nerobili, bude úplne nové. A teda spojím tam tie staré techniky s touto novou technikou a kurz, teda keď sa uvoľnilo to jedno miesto, tak ja viem, že to je narýchlo, ale cez to všetko ťa pozývam. Ak sa chceš naučiť pliesť takéto vypletané dno s takýmto krásnym krížom a chceš si to užiť s nami ostatnými, tak si klikni dole na tlačítko, pozri sa na to, prihlás sa. Maj sa krásne. Do pletenia v sobotu.